Účtovné doklady z roku 97 až 2008 vraj skončili v zbere papiera. Vy máte tieto doklady, alebo ako to je? Keď skončili v zbere papiera, tak skončili v zbere papiera. A nepozeral som si všetky tie ostatné doklady k tomu, čiže musím si v Trnave všetky doklady zhromaždiť. Najmenší problém nemám, nič nemám čo skrývať. No ale keď skončilo všetko v zbere papiera, tak čo nám chcete ukázať? Doklady o prevode podniku, zmluvu o tom, že kupujúci má zabezpečiť uskladnenie tých účtovných dokladov a podobne. Pán Matovič, ja som bol na každej jednej vašej tlačovke, ktorá bola v súvislosti s touto kauzou. Vy ste od začiatku tvrdili, že nemáte žiadne účtovné doklady. Dnes poviete, že máte účtovné doklady, tak ako to je? Neviem, čo som tvrdil. Neviem, či ste si úplne taký istý. Ja si naozaj pozriem každú tlačovku. Či som všade tvrdil, že nemám žiadne účtovné doklady. Ste odovzdali Vandákovi? Že to dal do zberu? Ešte raz, to som povedal. Keď skončili v zbere papiera, tak skončili v zbere papiera. Keď skončili v zbere papiera, tak skončili v zbere papiera. Keď skončili v zbere papiera, tak skončili v zbere papiera.